Tvoje prsty na nohách sa nedokážu hýbať samostatne a práve teraz tým strácaš rovnováhu, stabilitu aj správne držanie tela. Skúsi jednoduchý test. Zdvihni iba palec, ostatné prsty nechaj na zemi. A potom naopak, zdvihni malé prsty, palec nechaj dole. Ide ti to? Ak nie, nie si sám. Väčšina ľudí túto schopnosť stratí a ticho tým oslabuje klembu, členok a postupne celé telo. Deje sa to kvôli topánkam, ktoré ti stláčajú prsty, minimálnemu času na boso a nulovej kontrole chodidla. Výsledok? Lenivé prsty. A keď prsty nepracujú, klemba padá a ty strácaš schopnosť držať rovnováhu a absorbovať nárazy. Chodidlo máš 29 svalov a existuje štúdia, ktorá ukazuje, že silnejšie prsty výrazne zlepšujú stabilitu pri chôdzi aj behu. Ako to môže zlepšiť? Dvíhanie prstov. Palec hore, malé prsty dole a naopak. Manuálne rozťahovanie prstov. Buduješ priestor medzi kostiami priehlavku. Natiahnutie uteráka prstami. Prebudzaš tým klembu. Trénuj chodidla ako každý iný sval a choď viac na boso. Sleduj ma, pretože v ďalšej časti ti vysvetlím, prečo 10 000 krokov denne môže ničiť tvoje kĺby.